Ahojte, toto je posledné súťažné video v súťaži Face Awards. Témou tohto kola je lucidné snenie, alebo teda živé snenie, bdenie. Ja som túto tému poňala tak trošku rozprávkovo, aj keď je to taká skôr opäť hororová rozprávka, tak dúfam, že sa vám to páčilo. Ako prvý krok si na pled nanesieme hydratačný krém od Kiehl's. Keďže nechcem prísť o chlopky, tak som si chlopky prilepila ku koži a použila som klasické lepidlo na papier. Lepidlo som zafixovala púdrom SFX Set. Na zakrytie farby chlopkov som použila paletku korektorov odtieň 04. Keďže si idem modelovať na tvár určité časti, zmeniť nos, čelo, použila som maskerské lepidlo a idem sa hrať s modeláciou, kde budem používať opäť takú maskerskú hmotu, až kým nedosiahnem požadovaný tvar, ktorý chcem. Chcem robiť dneska make-up takého fauna a chcem docieliť taký ako keby kozí nos a prísnejší pohľad, takže toto idem docieliť s tou maskerskou hmotou. Keď mám namodelované časti tváre, použijem maskerský stúžovač, aby som mohla ďalej na tieto časti aplikovať make-up. Na zjednotenie hmoty s pleťou som použila taký tuhý korektor Gotcha Coverage v odtieni Ivory. Dávam si jednu časť vlasov, ktoré budem mať len kvôli tomu, aby som vedela, ako mi to bude ladiť s farbou očí, ktoré idem líčiť. Ako podklad pod očné tiene som použila NYX Cosmetics High Definition bázu pod očné tiene. Oči si začínam tieňovať čiernou farbou, konkrétne NYX Primal Color v odtieni Hot Black. Ďalej si na očné viečko nanášam takú fuchsiovú farbu, konkrétne NYX Primal Color v odtieni Hot Fuchsia. A tieňujem ďalej, tentokrát s paletkou Ultimate v odtieni Smoke Screen. Aby mi tiene lepšie držali, použila som fixačný spray, konkrétne Matte Finish. A opäť moja obľúbená linka, konkrétne Epic Ink Liner. Keď mi linka preschne, použila som glitter primer, ktorý som si naniesla na viečko a potom som nanášala glitter, konkrétne Glitter Brilliant v odtieni Red. A teraz ani nedýcham, teda nedýchala som pri nanášaní bielej linky, konkrétne White Liquid Liner. Aby nám pekne make-up držal, používam podkladovú bázu, konkrétne Angel Vial. Na pleť si nanášam na zjednotenie make-up, konkrétne NYX HD Studio v odtieni Soft Beige. Teraz tieňujem časti tváre, ktorým chcem dodať hĺbku, čiže čelo, budem sa hrať trošku s nosom a tieňujem to opäť čiernou farbou NYX Primal Color v odtieni Hot Black. Pár kamienkov, aby som sa ešte viac blišťala. Teraz si na vnútornú spodnú linku nanášam Jumbo Pencil v odtieni Milk a takisto si zväčšujem opticky celé spodné viečko. Čiernou fixkovou linkou Epic Ink Liner si zvýrazňujem spodnú časť oka a naznačujem ako keby myhalnice. A teraz si tou istou linkou kreslím ako keby taký zlatý zvierací nožtek. Aj keď ľudská povedala, že nie som zlatá, že zás vyzerám desivo. Na vrchné myhalnice si nanesiem špirálu, konkrétne Doll Eye. Keď špirála preschne, nalepila som si umelé myhalnice. Som si naznačila, kam mi pôjdu lícne kosti, kam ich budem ťahať, aby boli rovnaké a naznačila som si kontúry lícnych kostí. Tieto kontúry som potom ďalej tieňovala tmavo-fialovou a čiernou farbou, aby som im dodala hĺbku. A teraz tá najzábavnejšia časť. Trošku pokazíme ten make-up, zobrala som maskerské lepidlo a začínam si na seba lepiť chlpy. Vyzerám úplne ako Končita, čo poviete? Ešte sa hrám s tieňovaním, doľaďujem posledné detaily, na líca som si nakreslila také ako keby biele škvrny, bodky, celkom sa mi to tam pýtalo a čiernou linkou, tou istou ako doteraz, som si nakreslila pod nos také bodky, ktoré majú naznačovať tie výrastky, odkiaľ idú fúzy. Teraz si idem namalovať pery. Konkrétne som použila Liquid Suede v odtieni Alien. Aby pery nezanikali popri tých chlpoch, ktoré mám na brade, ale vynikli, tak som použila taký môj obľúbený pigment. A make-up je hotový. Posledný krok, ideme fixovať, konkrétne fixačným sprejom Matte Finish.
Tak a máme celý tento ročník súťaže Face Award za sebou. Úspešne sme to zvládli, ja som to úspešne zvládla s Ľudskou, ona so mnou. Máme dotočené posledné video, som odchopená, odlíčená, ubolená a ďakujem za pozornosť, že ste sa dostali až sem, že ste to dopozerali do konca a uvidíme teda, ako to celé dopadne. Držte mi palce a ďakujem za vašu sledovanosť, podporu a tak ďalej a tak ďalej. Ďakujem, ahojte.